45. Dobra, jeden knock. Dobra, obidva red. Let's go. And that. Dobre, druhý red. Jeden dead. Ten jeho je prostě idiot. Co mám prostě bojí. Kdo by ná? Dáváš to? Jo, mám ho dead. Dun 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 dun. Dobre. Ja som ako čakal, či on píkne, vieš, že ho budem píku, ale on nerobil proste nič. Jo, mám ešte tak launchpad. Myslím, že sa nám ani kde střílel, typci. OK, tak poďme padnúť. Tak jo, zase. Vidíš, ono musíme ísť ale do zóny, pozri, otoč sa. Jo, tak prvn na ten pad znova asi. Ja jo, prvn. Alebo k ním pôjdeme, pozri, k tomu sanctuary a cez ten môžeme ísť. Mne tí typci šutej. To je jedno, nech šutia, čo oni nie sú v zóne, vieš, zbytočne umrieť na zónu. Máš tisíc V-Bucks, vre? Dobre. Tak, ja už som... za tebou. OK. Haha, no ďakujem. Jak ideš užívať Vianoce? Ja? Podľa, či dám chat, podľa opatrení, tak buď keď nebudú opatrenia, bude nebudú tak ako, vieš, veľké opatrenie, tak letím za mamou mojou a oslavím ich v Prahe a keď budú, tak ich oslavím doma. Ale bravo Bubák, že príde na Vianoce, takže s jeho mamou asi a s ním to oslavíme. Že ja, moja priateľka a Bubáka, jeho mama, by sme to asi oslavili. Tak, toto by som mal. Náboje, toto, výborne, tak. OK. Dobre. Posledný 17. Neviem síce kde, ale niekde by to mali byť ešte 17. Ja, tak oni sa posvetia, ja zabijem tie poslední dva, třeba. Napríklad. No, Vladíc aj sestra tam bude. Už niekto vyhral? Že čo? Jako s tebou, tých 1000 V-Bucksu? Alebo ešte ne? No, tak ty si prvý oficiálne čo hrá, alebo možno myslím, že druhý. Počkaj, ja si popnem toto a potom ma môžeš vysplešovať. Ja, aj seba. Tak ja mám tie rybe. Som skoro zabudol na toho minulého. Si oficiálne druhý, s kým hrám, vieš? S prvými sme umreli a ty si druhý. Tak poď. To je přednáma, ty chceš střílej. OK, tak ho vybijeme. Na ľavo, na pravo teda. Hit a snipe, dead. OK. Oh. Mám ho. OK. Dúfam, že to nie je plitká voda, či? Uf. No. Výborne. Tak, posledný 11. Vyzerá nádejne. To je nejaký... Dobre. Ta-da-da-da-da-da-da-da. Level up, let's go, 12. Ha. Už to pomalej ide. Mám 23. Všimám. Ta-da-da. Ale teďka ty turnaje sú strašne dlho, ne? Nejak 40 dní, ale potom budú, myslím, že každé 2 dní. Čakaj. A kde s ňou cash cupám, to si musíš nejak kvalifikovať, ne? To neviem, myslím, že asi na čempa bude stačiť. Uvidíme. Tak ja som sa koukal to první kolo, tam nebol žiadny cash a bol tam nieco kvalifikovať, myslím. Jo, aha. Celé cash cupy. Takže ako je, myslím. No. To bolo trošku divný, no. Teda tá obrazovka strašne divne sa trasie, keď ideš po zipline. Vidíš niekde posled... niekoho? No ne, ale už jenom 6 proti nám. Alebo máš launchpad? Ne, launchpad.
6 ľudí proti nám a 5 týmov. No, už sa zabije. 7 na 4 týmy. Okay. 5 už jenom. To oni budú dosť asi po jednom budú. Jo. Máme začiť jednoho heča snažnosť 103 a teda 2. Ale to asi víra. Dobre. Tady vidím něco se dostavovat. Okej. Okay. Ale to zase mimo zónu. Jo, oni budou muset jíst. Jo, můžeme sprejovat. Chceš nějaký náboj, já mám 500. Počkej, to je typek, podry. 50. Jeden makrek. Aha, tak to už... To je pořád v týhle hře? Jo. A my si to osanili. Jeden knock. Let's go. Druhý dead. To jsi strašené, teď ty mi taháš. Tak to nevím, tak to je po nám šťastí dosť. Ta-da-da-da-da-da-da-da. Okej. Tak to nemal robiť. Poslední duo, myslím, že proti nám. A je nedead. Ty jsi strašné tady. Teď máš 8 kg a mám 3. Ale tak čo, už mal som aj šťastie. Tak je to zase moja dneska první ra. No, moja druhá. Poslední dva proti nám. Mhm, a viem kde. Dobre, tak ten mal crack, lebo dostal strašný. Tak je tvoj. 20 ten nahoře. 90. Jeden ok. Jdem po druhém. A tak to jsme vyhráli asi. Jo, ten je můj už. Dobře. Padl? A tak. Ne, ne, nepadnu. Crack. Podle nás kape. Jo. Ty vole, kam šiel? Dole nikde. Jo. Pozor, nechaj mi ho. Dostal som. Mámu, let's go. Let's go, dostal. Máš 10 kg, mám 3. Bola dobrá hra. Bola dobrá hra. Zapojil som trošku tryhardík. Snažil som sa.